Čaute. Tak, dneska vám chcem povedať, že trošku ma niečo vytáča. Hej, kto som ja, že ma čo niečo vytáčať? Všakže, no, trochu hej, takže... Zdá sa mi také trošku akože mimo, že teraz každý psychológ, psychiater, aj nič, len zažil nejaký ayahuasku alebo nejakú meditáciu v Himalájach alebo cvičí jogu ku svojim 3000 božikov. Takže každý je nejaká spirituálna, duchovná, morálna autorita niečo rozprávať o živote a každý, kto vyťahne Bibliu, povie meno Ježiš Kristus Nazareta, alebo povie nová zmluva, stará zmluva, príslovia, jen to tam hoci čo z Biblie, tak je vysmiatý. A akože, prečo? Vysvetlíte mi to, že prečo? Ja viem prečo, lebo diabol pracuje dosť akože na tom aktívne už 1000 ročia všakže. Ale akože trošku sa zobuďme. Okrem toho všetko, čo je v Biblii napísané, teraz už aj vaša milovaná veda potvrdzuje. Hej, lebo každý si dá na ten piedestal niekoho. Keď tam nemáš Boha, máš tam vedu. Keď tam nemáš vedu, máš tam rodinu. Keď tam nemáš rodinu, máš tam psa. Keď tam nemáš psa, máš tam prírodu. A tak ďalej. Čiže vždy si dáme niekoho na ten piedestal. Či sa nám to páči, alebo nie, lebo my proste máme v sebe také miesto, ktoré je prázdne a treba ho niečím zaplniť. A to prázdne miesto patrí Bohu. Iba, že my si urobíme z hocičoho iného toho Boha, ako z toho jediného Boha, lebo je to trapné. Nie. Takže, len to som chcela povedať, že nie každý, kto zažil, alebo vlastne, dobre, ja nehovorím, Boh vie použiť hocikoho. Reálne, hocikoho. Ale teda, a hocičo, hociakú situáciu, lebo aj tak je to všetko Boh, hej? Ale to, že sa tu dá všetko hovoriť, ale ako náhle povieme Boh, Ježiš, Ješua, Mária, Magdaléna, neviem čo všetko týchto z Biblie, tak je to akože na soplavé bubliny. No ale tá veda teda potvrdzuje väčšinu tých vecí, ktoré sú v Biblii dávno povedané. A kebyže sme není blbí, tak ich nasledujeme len preto, že to povedal Boh. Ale nie, lebo my stále potrebujeme dôvod. My stále potrebujeme dôkaz. My stále potrebujeme, že... Napríklad v Biblii je napísané, že vďačné srdce je radostné. A na čo došla veda? Že vďačnosť napríklad o 35% znižuje depresiu, hej. Ale to všetko treba na to čas, lebo dovtedy je to na smiech, až kým to nepotvrdí milovaná veda. To ani nie je, že, jak to nazvať, že verím vede, no, dobre. V poriadku. Ako hovorím, všetko vie Boh využiť. Ale to, že sa smejeme z Boha, to sa aj čudujme, kam my smerujeme. A potom, tí, čo sa smejú z Boha a povedia, že veria vede, tak vlastne muž môže byť žena, žena môže byť muž, chromozómy, who cares, chromozómy, never heard of it. Tak akože si to trošku upracme v tej hlavičke. Tak buď veríme vede a Boh je na smiech, alebo, neviem, veríme čomu sa práve, čo sa hodí. Dobre, a potom sa teda nečudujme, v akom stave je ten svet. Dobre, to je jediné, čo som chcela dneska povedať, lebo proste trošku... Ja viem. Idem si z toho práve vymodliť, že ma niečo vytáča, pretože kto som ja, by ma niečo vytáčalo. Ale to som ja. A toto ma vytáča. Všetko pochopím, Ale to, že niečo sa môže hovoriť, napriek tomu, že ten človek, kto je to?
zažil nejaký trip niekde na Kostarike, alebo čo teraz? Aha, tak to musí byť pravda po tom, čo tam on videl a zažil. A keď niekto zažil iba to, že číta Bibliu, tak need more. Takže ja vám hovorím, že need less všetkého a need more of Jesus. We need more Jesus.